Poškodené platničky? Čo teraz? Ahojte, moje meno je Tomáš Chorvát zo školy pohybu a som fyzioterapeut. V dnešnom videu sa dozvieme o tom, čo sú to medzistavcové platničky, aké sú ich rôzne poškodenia, čo s tým môžeme robiť, tak poďme na to. Čo je to teda tá medzistavcová platnička? Ako už názov napovedá, nachádza sa medzi dvoma stavcami, čo tvorí tzv. Funkčný segment. Takýchto platničiek máme v tele 23. 6 v krčnej chrbtici, 12 v hrudnej chrbtici a 5 v driekovej chrbtici. Medzi hlavné funkcie medzistavcových platničiek patrí tlmenie nárazov, hybnosť a rotabilita chrbtice. V podstate vďaka platničkám chrbtica je adaptabilná štruktúra a nie je len spojený kus kosti bez pohybu. Samotná platnička sa skladá z dvoch základných častí, a to je tkaninový prstenec, tzv. Annulus fibrosus, a vnútri je rosoulovité jadro, ktoré sa nazýva nucleus pulposus. Jadro v strede platničky zabezpečuje hybnosť chrbtice, keďže sa v tom prstenci dokáže hýbať do všetkých smerov. Z vrchnej a spodnej časti platničky je tzv. Krycia doska, po anglicky endplate, ktorá vlastne funkčne spája samotnú medzistavcovú platničku so stavcami nad ňou a pod ňou. Cez túto kryciu dosku je platnička v podstate primárne vyživovaná, dokáže sa z časti vyživovať aj z bočných častí tkaninového prstenca. Pri samotných problémoch s medzistavcovými platničkami si musíme povedať zásadnú vec, a to, že úplne najčastejšie patológie, teda problémy, sa vyskytujú v tej spodnej časti, v driekovej časti, a to kvôli dvom veciam. Drieková chrbtica nesie najväčšiu hmotnosť z celej časti chrbtice. A druhý problém je v podstate aj ten, že samotná drieková chrbtica má najväčší rozsah pohybu do tzv. Flexie, čiže ohnutia sa dopredu, a extenzie ohnutia sa dozadu. Nie je moc veľký rozsah do rotácií, čo nám spôsobuje nejaké isté pohybové preferencie, kde sa tá platnička pravdepodobne bude hýbať. Úplne najčastejší problém nastáva v segmente L5S1, čo je vlastne posledná medzistavcová platnička medzi posledným driekovým stavcom a samotnou krížovou kosťou. Medzi najčastejšie problémy, s ktorými sa môžete stretnúť, patria tieto. Pôjdem od najmenej závažným ku najviac závažným prípadom. Je to tzv. Bulging, herniácia. Tá sa môže rozdeľovať na protrúziu a extrúziu, alebo dokonca z tej predošlej herniácie môže vzísť tzv. Sekvester. Poďme si jednotlivé veci trošku vysvetliť, aj ukázať na obrázkoch. Nie sú úplne umelecké diela, ale na ukázanie by to mohlo poslúžiť, tak poďme sa na to pozrieť. Tuto môžete vidieť obrázok takej zdravej medzistavcovej platničky. To, čo je nakreslené zelenou, je v podstate ten tkaninový prstenec, ktorý obkolesuje vnútri červené bodkované, ktoré je to rôsolovité jadro. Celá táto štruktúra sa nachádza v podstate medzi telami stavcov. Za ňou, ako môžete vlastne vidieť, taký čierny polkruh, nie moc ideálne nakreslené, je miešny kanál, samotná miecha, z ktorej vychádzajú nervové korene do strán, čo vyzerá ako také ruky. No a to, čo je modré, už je zase samotný stavec a sú to jeho trňové a priečné výbežky. No a takto vyzerá v podstate taká zdravá, normálna medzistavcová platnička. Na tomto obrázku môžeme vidieť tzv. Bulging, čo oproti klasickej bežne vyzerajúcej platničke si môžete všimnúť je, že som tu naznačil, že vlastne okraj, alebo teda respektíve samotné telo tej platničky je jemne vyklenuté do všetkých strán von, ale to jadro stále ostáva na mieste. Ten bulging by sme si mohli zadefinovať ako nejaké poškodenie tohto tkaninového prstenca vo väčšej miere ako 25% obvodu. Kedy začne samotný prstenec zvyčnievať cez okraje tiel stavcov? Bulging je vždy ale obsiahnutý. Ako si môžete všimnúť, tak celý čas to jadro ostáva teda v tom prstenci a nedostáva sa smerom von. Čiže to jadro neputuje mimo. Na tomto obrázku môžeme vidieť tzv. Protrúziu, čo je vlastne druh herniácie. Čo je tá herniácia? Tu by sme si mohli charakterizovať ako taký sústredený únik obsahu viskozného jadra
čo je ale menej ako 25% obvodu. Čiže je to sústredený únik. Oproti tomu bulgingu je to rozdiel, pretože ako ste si mohli všimnúť, pri tom samotnom bulgingu sa to keby ukazuje na väčšej časti toho obvodu, ale tá herniácia už je taký sústredený únik, čiže preto je menej ako tých 25%. No, nutne ale neznamená, že to jadro musí vytekať. Na tomto obrázku vyteká, ale vysvetlíme si, o čo ide. Lebo herniácia môže byť obsiahnutá alebo aj neobsiahnutá. Obsiahnutá znamená, že materiál jadra je stále obalený vrstvou prstenca a nedostáva sa von mimo tela platničky. A neobsiahnutá herniácia znamená, že jadro pretrhlo tento prstenec a dostáva sa už mimo tela platničky. No a my tu máme ukázanú protrúziu. A protrúzia znamená, že vzdialenosť medzi okrajmi tej herniácie, čiže tomu sústredenému úniku obsahu, je menšia ako vzdialenosť medzi okrajmi základne. Čiže si môžeme predstaviť taký lievik. Čiže keby z tej vnútornej časti je väčšia tá časť, ten únik, a zlieva sa to do nejakého malého únikového bodu. A z ktorého to ide často smerom von do toho prstenca, alebo teda aj môže byť aj neobsiahnutá, môže to vytekať von. Čiže takto vyzerá tzv. Protrúzia. Na tomto obrázku môžeme vidieť extrúziu. Extrúzia je teda vlastne opak protrúzie, čiže vzdialenosť medzi okrajmi toho materiálu herniácie je väčšia ako vzdialenosť z tej základne. Ako môžete vidieť, je to taký opačný lievik. No a väčšinou je spojená s defektom v tom prstenci a väčšinou je neobsiahnutá. Že väčšinou vyteká von. Ale môže sa stať, že je aj extrúzia obsiahnutá a nemusí von vytekať. Ale je veľká pravdepodobnosť, že extrúzia obsiahnutá nebude a bude teda ten materiál vytekať von mimo tela platničky a mimo tkaninového prstenca. No a na tomto obrázku môžeme vidieť tzv. Sekvester. V podstate v jednoduchosti je to druh herniácie, či už protrúzie, extrúzie, ktorý už je oddelený od samotného disku. Čiže ten materiál sa oddelí a vyskytuje sa voľne, pohybuje sa v blízkosti stavca alebo nervových koreňov. A tento sekvester je v podstate taký najhoršia možnosť poškodenia platničky, keďže väčšinou spôsobuje najväčšiu iritáciu a bolesti. Trošku si pôjdeme vysvetliť teda ešte aj to, ako tá platnička samotná vyzerá. Čiže na tomto obrázku môžete vidieť, že teda tá samotná platnička, ktorá je červenou farbou, sa nachádza medzi dvoma telami stavcov, ktoré môžete vidieť tuto aj popísané. No a za nimi sa nachádza už samotná miecha v miešnom kanáli, z ktorej vychádzajú nervové korene, ktoré by vychádzali na každom segmente, ale nakreslil som to iba na jednom, aby to bolo pekne vidieť. No a ako môžete vidieť, teda zase tá samotná platnička je tvorená tým tkaninovým prstencom, vnútri je stále to rôsolovité jadro. No a čo som ale predtým nespomínal je to, že podstatná záležitosť, prečo tie platničky vôbec nie sú až také fragilné, ako si možno každý myslí, to, že aj samozrejme sa tam nachádza množstvo svalov a tkaniva, fascií, ale aj tzv. Ligamenta, čiže väzivá, ktoré sú z prednej aj zadnej časti chrbtice. Toto ligamentum dokáže samozrejme podporovať, ale aj zastaviť v prípade nejakú tú herniáciu alebo nejaký iný problém toho disku a tým pádom ho vie z časti chrániť. Na tomto obrázku si trošku vysvetlíme viacej problematiku tých samotných väzív. Zozadu máme posteriorné longitudinálne ligamentum, čiže zadné dlhé ligamentum, a spredu máme predné dlhé ligamentum, alebo predĺžené. No a to, kde sa nachádza, určuje samozrejme to, že kedy ten problém s tou platničkou bude v podstate viacej a kedy bude menej problematický. Ako som tu znázornil, tak je tu ukázaný nejaká 6., 5., 4. hodina podľa nejakých tých lúčov. A v podstate, ak sa poškodí ten nukleus, čiže to jadro,
smerom priamo dozadu, tak je vysoká pravdepodobnosť, že to ligamentum to zachytí. Ako môžete vidieť, pravdepodobne sa to stane aj na hodine 5, ale už od tej hodiny 4 vyššie je možné, že už toto ligamentum nezachytí a ak by sa vlastne tá platnička alebo teda to jadro dostalo smerom von, tak je dosť možné, že spôsobí nejaký druh iritácie toho nervu. Tomu sa ešte dostaneme potom za chvíľku neskôr. Ale všetko vlastne na tú 4., možno 3. hodinu už to bude pravdepodobne problematické. Často sú tieto poškodenia už tzv. Extrúzie, ktoré už ako sme si povedali, vedia častejšie vyvolávať nejakú iritáciu tých nervových štruktúr. No a samotné jadro pôsobí pre nerv ako taký, ako chemický iritant. Čiže ak sa vyleje obsah toho jadra na nervový koreň, tak pôsobí na neho iritačne. No a vtedy môžeme hovoriť o bolesti, ktorú nazývame radikulárna bolesť. Čo toto znamená? Toto je druh bolesti, ktorá sa prejavuje zväčšenou citlivosťou samotného nervového tkaniva, ktoré môže spôsobovať také typické mravenčenie, pálenie, pichanie, rezanie, pocity elektriky, čiže to tkanivo je viac excitované, čiže je podráždené. Toto je tzv. Radikulárna bolesť. Naopak, radikulopatia sa prejavuje presne naopak. Nerv sa stane nejakým spôsobom priškrteným alebo utlačeným a tým pádom vysiela svoje signály pomalšie alebo horšie. Čiže sa môže prejaviť zmenená citlivosť určitých dermatómov. Dermatómy sú časti tela, respektíve kože, ktoré sú inervované nejakými časťami toho nervového systému. Teda napríklad, ak by ste sa nevedeli postaviť na špičky, je vysoká pravdepodobnosť, že máte veľký útlak na nervovom koreni S1. Ak by ste nevedeli, ale naopak sa postaviť na päty a špičky zdvihnúť, tak je vysoká pravdepodobnosť, že máte veľký útlak na nervovom koreni L5. Pokiaľ sa bavíme o bolesti, ktorú spôsobujú tieto medzistavcové platničky, tak sa bavíme buď o tzv. Prenesenej bolesti, alebo o bolesti, ktorú už spôsobuje to samotné podráždené nervové tkanivo. A táto prenesená bolesť je často taká skôr tupá, rozliehajúca sa, nevieme ju až tak dobre lokalizovať, ale naopak nervová bolesť je ostrá, pichavá, vieme ju presne lokalizovať a je veľmi rýchla. Čiže je podstatné rozlišovať, o akú bolesť ide. Ak je to prenesená bolesť, deje sa to, že môže byť síce poškodený samotný ten aparát toho disku, ale nemusí tam ísť k nervovej iritácii. Čiže ak máme len takúto prenesenú bolesť, že cítime, že nás niečo nejak gniaví, je to také rozliehajúce sa tupé, tak pravdepodobne nejde o nervovú iritáciu, ale o prenesenú bolesť z tých poškodených tkaní a táto prenesená bolesť sa prenáša už do ostatných častí tela. Ale ak ide o bolesť, ktorá ide z toho samotného iritovaného nervu, tak tá je ostrá, rýchla, môže tam ísť aj o to spomínané mravenčenie, bodanie, pocit elektriny. Vtedy ide o tú iritáciu nervu, ale treba to rozlišovať, pretože nie vždy, ak je poškodená platnička, musí byť poškodený alebo nejako iritovaný aj ten samotný nerv alebo to nervové tkanivo. Čo je samozrejme ten trošku horší prípad. Poďme sa ale pozrieť trošku už na tie príjemnejšie veci. A to je, že ako sa dokážu tie medzistavcové platničky napríklad spontánne hojiť, bez toho, aby sme do toho nejako zasahovali. Bola na toto urobená celkom zaujímavá štúdia, ktorá povedala to, že spontánna regresia autoreparačnými mechanizmami sa udáva byť 96% u sekvestrácií, čiže 96% tých sekvestrov, čo som vysvetľoval, sa dokáže zhojiť samé. 70% extrúzie, 41% protrúzie a 13% bulging. Čo to znamená? Čím horší stav máme, tým viac sa samotné telo snaží tento stav vyriešiť. Pretože tento proces nakopne imunitný systém,
Tieto sekvestrácie a niektoré druhy extrúzií alebo protrúzií, čiže tých náročnejších herniácií, sa náš imunitný systém snaží prioritne vyriešiť. Preto je tam vyššia miera tej spontánnej regresie, čiže spontánneho vyriešenia sa, pretože náš imunitný systém a jeho imunitné bunky, tie tzv. Makrofágy, sa snažia tieto odumreté časti tej platničky alebo teda toho jadra, a najmä tých sekvestrov, sa snažia nejakým spôsobom strebať, aby tam nedochádzalo k tej zápalovej reakcii silnej a tej chemickej iritácii. Čiže môžete si byť istí tým, že ak trpíte, tak určite to nebude večne. A poďme si aj povedať možno, kedy je vhodné riešiť, či ísť na operáciu, alebo postačí fyzioterapia a cvičenie. Aké sú také priame indikácie na operáciu týchto medzistavcových platničiek? Je to napríklad silná a neznesiteľná bolesť, ale to najmä v dolnej časti končatiny. Potom je to zmenená svalová sila, teda znížená, zmenená citlivosť končatiny a to musí byť výrazné. Aj tá svalová sila musí byť výrazne znížená. Takisto sa vtedy, čo by som indikoval na operáciu, je, ak máte porušené nejaké močenie, sexuálne funkcie, to určite je vhodné rýchlo operovať. V podstate vhodné je operovať to, čo môže spôsobiť poškodenie toho nervového tkaniva, kedy by mohlo začať odumierať alebo byť nejakým iným spôsobom poškodené natrvalo. Čo ale operovať netreba, je pokiaľ máte nejakú jemnú bolestivosť v drekovej oblasti, poprípade máte nejaké malé mravenčenie alebo bolestivosť tej dolnej končatiny, to nejakým spôsobom vás to extrémne neobmedzuje, dokážete relatívne dobre spať, neobmedzuje vás to v pracovnom a osobnom živote natoľko, že by ste naozaj museli o tom uvažovať. A tu si ešte povieme jednu vec, že z dlhodobého hľadiska väčšinou tá operácia a konzervatívna liečba nemajú nejaký obrovský rozdiel. Pretože ak sa pozrieme na ponímanie, dajme tomu roku od operácie alebo roku odkedy ste začali cvičiť s takýmto prípadom, tak tie výsledky sú veľmi podobné. Pretože cvičiť musíte tak, či budete operovaní alebo operovaní nebudete. Pri tej operácii samozrejme tie rýchle procesy, teda ak ste zoperovaní, tak samozrejme ten tlak z toho nervu sa odíme, je vám rýchlejšie, lepšie, ale z dlhodobého hľadiska je ten efekt veľmi podobný, ako keby ste tú operáciu neabsolvovali. A to teda najmä, ak na tú operáciu indikovaní nemusíte byť. Treba si však uvedomiť to, že samotná platnička je veľmi odolná štruktúra, pretože ju obkolesujú samozrejme samotné stavce, fascie, svaly a iné štruktúry, ktoré podporujú súdržnosť tejto štruktúry. A to znamená, že keď sa niekde prehnete a nebude to úplne pekný predklon, tak vám nevyskočí platnička. Ak vás týmto niekto bude strašiť, tak prosím vás, pošlite ho kade ľahšie. To, či sa vám poškodí medzistavcová platnička, budú určovať rôzne faktory. Určite to nie je len to, že ako sa hýbete, ako sedíte, ale aj to, aká je vaša genetika. Môže to samozrejme z časti súvisieť aj s výživou, s tým, akú máte životosprávu všeobecne. Či fajčíte, ako sa stravujete, či pijete alkohol a teda. Všetko toto bude vplývať na to, aké zdravé tie tkanivá, tie medzistavcové platničky budete mať. Samozrejme z časti teda nám to vplýva aj ten samotný pohyb, o tom sa nemôžeme ani baviť, že by nie. Ale z veľkej časti na to vplývajú aj tieto ostatné faktory, ako je teda napríklad aj tá genetika, aj tie faktory toho, ako žijeme, plus teda aj tá biomechanika. A to tvorí nejaký koláč, čo spôsobuje to, či sa nám tie platničky poškodia alebo nie. A keďže vás týmto videom nechcem úplne unudiť, tak poďme to tu utnúť a urobíme si druhú časť, v ktorej si vysvetlíme, ako nejako zistiť, že čo s tým robiť, čo by pre vás mohlo na začiatok byť vhodné, ako približne postupovať a dúfam, že vám to trošku pomôže. Čaute.